Každý týždeň vám v magazíne predstavujeme jedného z laureátov Devínsko-Novoveskej holubice. V oblasti kultúry bol ocenený štvrtý z nich. Rastislav Šimković je rodený Devínsko-Novovešťan. Typicky chorvátske priezvisko predznamenáva, že touto rečou sa u nich doma hovorilo a hovorí dodnes. Napriek tomu, že vyštudoval elektrotechniku, k umeniu mal blízko už od detstva. Mal som tie záľuby ako každý chlapec som chcel byť smetiarom. V menšom staršom veku som mal také požiadavky, že som si vyprosil od rodičov, aby ma zapísali na hudobnú školu, čo nebolo bežným zvykom. Dal sa teda zapísať na husle. Neskôr ho Gustav Beseda zavolal hrať do dychovky, kde ale hral na lesný roh. A tak sa nejak prirodzene stal folklór jeho život. Pomáhal ako pomocný zvukár pri kultúrnych letách, keď vystupovali folklórne súbory, hrával na rôznych akciách, neskôr ho angažovali vo folklórnom súbore, kde hral na fujaru. Kultúra sa teda prirodzene stala neskôr aj jeho zamestnaním. Ja som to mal možno predurčené tým, že som s tým žil a už od detstva. Moja mama bola zamestnankyňa obvodného kultúrneho spoločenského strediska Bratislava 4. Môj otec bol vedúci tejto osvetovej besedy strašne dlho a keď som bol chlapec a som chcel vidieť otca alebo niečo mu povedať, tak som utekal sem do kultúráku, lebo tu sa stále niečo robilo. Po nežnej revolúcii som odišiel zo svojho trvalého zamestnania a začal som pracovať v podnikateľskej sfére, kde som dostal veľmi lukratívnu ponuku. Potom som chvíľu odišiel do západného Nemecka za prácou a keď som sa vrátil, tak bola tá možnosť, že delimitovali kultúrne domy a do mestských častí. Od roku 1991 pracuje v Istracentre a o 20 rokov neskôr sa stal aj jeho riaditeľom. Ja som trošku taký patriot a patrím sem, patrím do tej Devínskej a asi by som nikdy neodišiel. Počas zamestnania sa samozrejme venoval aj svojim záľubám a to je jednoznačne folklór. Začal som účinkovať vo viacerých telesách ako solista a hráč na pastierske ľudové nástroje. Bol som externý člen Sluku, už to bude skoro 10 rokov. Sa venujem aj učeniu hry na ľudové hudobné nástroje. Tým sa mi možno z časti darí zachovávať tú tradičnú ľudovú aj pre ďalšie generácie. Aktuálne hráva aj s rakúskou kapelou a je prvým cechmajstrom cechu slovenských gajdošov. Napriek tomu, že hrával na zaoceánskych lodiach, pracoval v zahraničí a s ľudovou hudbou precestoval takmer celý svet, Devínska ostáva jeho srdcovou záležitosťou. Devínska pre mňa znamená všetko, celý môj život. Ja som tu vyrástol, nikdy by som neodišiel a vždy som tu stretol veľa dobrých ľudí a aj z môjho profesného pohľadu viem posúdiť, že to, čo sa na umeleckom kultúrnom poli deje v rámci tejto mestskej časti v Bratislave, tak málo ktorých mestských častí je tak bohatých na kultúru a na ľudí, ktorí ju chcú robiť a ktorí sa jej venujú a ktorí sa angažujú v tom živote tej mestskej časti. Takže jedine je zaželať, aby takých dobrých ľudí ešte stále tu bolo veľa. Aby cítili tí ľudia, že sem patria a zveľaďovali ten život pre nás všetkých v Devínskej.